Akné je taká pleťová hnačka. Akné nie je problém, je to len prejav problému. Koža je totiž okrem iného vylučovací orgán. Presne tak, ako tvoje črevo a ako tvoj močový mechúr. Keď dostaneš črevnú hnačku, tak to riešiš dietou, živočíšnym uhlím a čakáš, kedy to prejde. Vieš si ale predstaviť, že by si črevnú hnačku riešila štoplom? A všetky mastičky na akné, to je také riešenie pleťovej hnačky štoplom. Akné je vnútorný zápal, ktorý chce odísť z tvojho tela. Je to hnis, ktorý keď z teba neodíde, tak premení tvoje telo na žumpu. Tie vnútorné zápalové ložiska, ktoré v tebe ostanú, začnú spôsobovať problémy, choroby, neskôr možno rakovinu. Vonkajšie zápaly vadia len kráse, ale tie vnútorné ohrozujú život. A presne tak, ako dom, keď začneš upratovať, nespravíš to všetko naraz. Najprv to, čo vidíš, a potom sa začne upratovať povála a pivnica, tak aj toto čistenie prebieha v určitých vlnách. Počkaj, vydrž, kým telo vyupratuje aj tie najzapadlejšie kúty. Poďakuj za každý jeden sopečný kráter na svojej tvári. Odchádza totiž včerajšia čokoláda, nervy zo šefa alebo z mami, alergia na tvoje ego, strach zo zajtrajška.